Správa sa ako malý chlapec. Unavuje ma to. Potrebujem niečo iné a on sa nemení. Čo chceš robiť? Rozvieť sa. Aby zachránil svoj vzťah, rozhodol som sa, že si otvorím doma škôlku. Na to potrebuješ mať diplom. Musí niečo vymyslieť. Zdrogoval si? Len som ich vzal von. Nechcete si pospinkať? Nie! Dobre, to pokračujeme. No príliš odvážny plán sa mu vymkne z rúk. Kinopremiéra Daddy Cool v stredu o 20:35 na Jojke.